To nejaký pojebaný. No, ideme. Al-Qaida. Chúďak. Môj tupý nebude ostrý. Nebudeš si žiadna Al-Qaida. Aj Pupek mu ohol, kokos, nejaké tam má oné. Vydrž. Robíš to nejak chaotsky. No, prečo? No, čo dobre to je. Prečo mi? Doholíš. Aj vlasy mu daj, ne? Však orlík. Chceš? No, to zajtra. Zajtra nepríde. Koľko zadára to máš, Robert? Robert, to máš od nás k meninám. Zajtra ešte... Kúkni, že mu to padá dole. Však koľko mu to odsune, však tí Lonsdaleky, však to vyzerá dole, že či tam má tiež ostrov. Ne, to je fajn. To je fajn? Ty, kokos, ty musíš ísť ale do sprchy, chalan. Vážne? No ne, naozaj. Majo, keď ti dojdu baterky, čo teraz? Musí vejť. Vážne. To ani nesranduj, že mu dojdu baterky. Ani ne. Musí vejť. Víš, že to Čo si zavesí? šiel, tak motovci si nabíjajú. Áno. Nič. Robert hodil na klub. Paráda. A ne. Nebudem až taký hajzel. Tak ináč, Robert, všetko najlepšie k meniam. Som ti vybavil holiča súkromného. Ani ruku mi nepodáš. Osobného. Lík. Kúkni aj dole, ak to vyzerá, že či tam netreba vajca. Počkaj ešte, to není konec. No není konec. Ale úno bude konec, to sa Ty sa mi nehýb. Paráda.